Všetko to začalo, keď som bol malý chlapec. Mal som 5 rokov a učil som sa bicyklovať. V čase, keď mi to dokonale išlo, narazil som na kameň a zjebal som sa ako taký kokot. So silným otrasom mozgu ma previezli do nemocnice a čakala ma 8-hodinová operácia. Bohužiaľ prebehla neúspešne a ostal som taký, ako som teraz. V škole ma začali prezývať jebnutý degeš, mentálny jebo alebo kokotia hlavička. Keď mi už aj učitelia hovorili, hej poď k tabuli ty pologramotný retardovaný kokotko. Tak som mal chuť ukončiť svoj život, no napadlo ma, že im ho znepríjemním ešte viac a budem hudobník. Mojimi vzormi sa stali Johnny Macheta a folklórny súbor Oravanka. V štúdiu mi povedali, že môj hlas znie ako keď kohút najebe do seba 3 kilá feferoniek. Ale že na gitaru nehrám až tak na piču, tak by sa s tým dalo niečo robiť. V tom prišiel ešte väčší prípad ako som ja, môj brat. Tvorili sme nádherné duo Dick Brothers, no prezývali nás aj Padamat alebo Blby a Blbši. Hrávali sme na školských besedách, v domove dôchodcov alebo v nemocniciach. Baby na nás leteli ako ebola na Afričanov a chalani závideli náš fame. Náš prvý album niesol názov V hlave máme piliny a v gaťách máme ciciny. Predalo sa neuveriteľných 7 CD-čiek, aj keď v rodine je nás len 6. Mali sme pred sebou budúcnosť, o akej sa nesnívalo ani Rytmusovi, ani Egovi a ani Adele Banášovej. Avšak zlákali nás omamné látky ako Coca-Cola alebo Red Bull. Začali sme robiť hudby o tom, ako milujeme Minecraft a LOLko, aj keď nemám ponatia, o čom to je. Vlna nenávisti sa šírila a nepomáhali ani tie lacné štetky z Pražského námestia. Peniaze neboli všetko, vypukli hádky a vankúšové bitky, zranenia a rozpad kapely. Každý išiel vlastnou cestou, brat je na psychiatrickej liečebni a ja na protialkoholickom. Padli sme na dno. Ach Krista, vypnite to, lebo sa rozplačem.